Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri dnešnom novom videu, ktorý bude venovaný slovenskému fenoménu, trošku inak slovenský fenomén. Čo to môže byť slovenský fenomén? Koľko tu my máme obľúbených whisky, alebo čo sú také naše štandardné whisky, ktoré všetci Slováci poznajú? Jamesona poznáte, Tullamoreku poznáte a poznáte ešte aj jednu. Chivas Regal, alebo Chivas Regal, alebo slangovo Chivas. Vánsku poznajú všetci. Úprimne, ja nie úplne som dal tomu nejaké dobré recenzie, ale teda aspoň tej 12-ke. A budem úplne úprimný, ja nie som nejaký veľký fanúšik tej 12-ky. Čo ale neznamená, že to je zlá whisky, to určite nie. A to som tým vôbec nechcel povedať. Za mňa Chivas Regal 12-ka je skvelá whisky, skvelý mixer do miešaných nápojov. To je úplne v poriadku. Ale teda dnes sme si pripravili niečo, čo je takým upgradeom tejto slovenskej legendy. A ja pevne verím, že prekvapí. Ja už som ju kedysi dávnejšie pil a viem, že to bolo OK. A teraz teda, po nejakej dlhšej dobe, kedy som ju nemal, tak ju teda s vami prejdem. Máme ako v miniatúrke, nemám ju ani ako sedmičku doma. Je to teda Chivas Regal, Chivas Regal, Gold Signature 18-ročná. To v podstate upgradeovaná verzia teda tej 12, ktorú všetci ja poznáte. Tu na dneska som si nejako googlil cenu. Nalajem si štartéra, že? Čakáte na to, než to povie, že si dá štartéra, že sa skalibruje. Niektorí to voláte štartér, kalibrácia. Áno, viem, aj tak všetci to hovoríte, že sa musí naštartovať s tým, dobre, skalibrovať. Ja to rýchlo kopnem, nech môžeme pokračovať ďalej teda v tom rozhovore, respektíve v monologu z mojej strany. Telling Whisky Small Batch 46, ktorú tu mám, to som sa skalibroval. Tak teraz cítim ten rumový finish, tak to asi nebol najlepší výber. Nevadí, prelejeme to vodou a pôjdeme na toto. Dobre, teda späť k tomu, zase som trošku odbočil od témy. Chivas Regal, teda 18-ročná. Na túto whisky dajte veľa zaujímavých videí na YouTube. Veľa ľudí ho spevuje a poviem vám, že je to užite niečo lepšie ako je tá 12-ka. Ja verím, že to aj tak bude aj teraz. Samozrejme, ale aj tá cena je iná. To je to, kam som tak chcel vrátiť. Dnes som ho našiel za 48 eur nejaké akcii, čo je podľa mňa celkom zaujímavá cena. Väčšinu 18-ročných single malt whisky za túto cenu nekúpite, respektíve začínajú niekde od tých 50 hore. Hej, áno, viem, Glenfiddich 18 je iná, respektíve tá je cenovo dostupná, ale keď idete ďalej, aby ste chceli. Dobre, ale stračajú 18, určite nekúpite. Dobre, poďme na to. Ja si to tu nalém. Farbu má peknú až orieškovú, ale ak sa nemýlim, tak je dofarbovaná, takže je to úplne jedno, ako má farbu. Dobre. Teraz opäť sa teda dostávame k segmentu nejakých prémiových alebo ultraprémiových, a nie asi ultraprémiových, asi skôr prémiových. Keď tá 12-ročná je prémiová, nové štetme, no, prémiových až ultraprémiových vlastne blendov, ktoré by som povedal, že začínajú byť opäť trošku populárnejšie, ako bývali kedysi. A na mňa ale tak spravidla platí a blendy sú OK, ale som nejak tak skôr na tie single malt whisky a mám rád tú komplexitu, ktoré single malt whisky ponúkajú, ale možno ma tento Chivas presvedčí o niečom inom, nakoľko v nejakom marketingovom manuáli alebo nejakom marketingovom popise, alebo ako by sme to nazvali, práve niečo o nejakých 85 chutiach a voniach a chutiach a voniach, ktoré môžete v tejto whisky nájsť. Priznám sa, že možno by som ani 85 ich nevedel vymenovať, že vôbec poznám. Dobre, možno vedel, ale či ich tu nájdeme? Nebudem otáľať, poďme na to, toto nebude moc dlhý diel. Dobre, ale keby poviem, že vonia zle, tak by som klamal. Vonia veľmi príjemne. Vanilko, karamelovo, sušené ovocie, hrozienka, takmer žiadna alkoholovosť. Vonia je príjemná, klobúk dolečí vás. Upijem tej vody, čo som slúbil trochu.
som ten rumový finish nejak dal preč. Oh. Fopa, blbý napad. Dobre, ale vonia, za mňa, veľmi príjemná. Udajne je tu väčší podiel malt whisky, ako pri tej 12-ke, to znamená, že menej grainu a viacej maltu. A tá vonia je príjemná, za mňa super. Nejaké cherry sudiky tam niekde zad vyskakujú, cherry sudiky. Nič, poďme na to. Ľahká dymovosť. Takmer takto, korenistá, ale príjemne korenistá. Takmer žiaden alkohol. Dlho sa drží na ústach. Tá jedna dymovosť ma tam prekvapila. Neviem, prečo som si ju nepamätal. Ale úplne to zmenilo chuť tej whisky. Sú tam, ako som spomínal, už nejaké tie cherry sudy. Tie sú cítiť aj na chuti. Ale veľmi príjemná chuť, naozaj krémová. Až taká smotanová, smotanové tofi, alebo mliečne tofi, alebo ako by sme to nazvali. Viete, nemyslím tofu, myslím tofi, hej, tie cukriky. Som sa raz pomenul v jednom videu. Si dám ešte jeden tuna. Som milo prekvapený. Dobre, OK. Dobre, či vás, asi sa ti musím ospravedlniť verejne. S 12-kou nedá porovnať. Priplaťte si tých 15-20 eur. Poďte do tej 18-ky. Za mňa tá 18-ka je celkom zaujímavé pitie. Nevravím, že je to najlepšie whisky na svete. Tých 48 eur, ktoré som na internete, by som kľudne za to dal. Naozaj je to úplne iná liga, ako je tá 12-ka. Myslím, že sa im to celkom podarilo. Stále ešte finišuje, pomerne dlhý finiš, ale skvelý, naozaj smotanová, krémová, vynikajúca. Dobre, za mňa dneska milé prekvapenie. Premium blendy prekvapili, nie vždy sa o nich vyjadrujem pekne, ale tu na asi nie moc možno čo viacej k tomu dodať. Určite to skúste, keď nie celú fľašku, ale prečo nie, tu by som sa nebal ani práve v tej cene, čo som videl, kúpiť aj celú fľašku. Tá jedna dymovosť tomu dáva určite taký šmrnc. A nič, poďte do toho. Ja ďakujem, že ste vydržali do konca videa a vidíme sa znovu pri ďalších videách. Pekný deň a dovidenia.